Ahojte gurmani, máme tu náš nový ďalší recept v našom receptári. Je to tiež rýchly recept so šialencom tentokrát, liptovským od firmy Gurman. Hlavným produktom, ktorý budeme používať, bude čerstvý baby špenát. Keďže máme jar, tak vajíčka, takže použijeme prepeličie vajíčka. Budú to vypražené prepeličie vajíčka, panko strúhanke, ten baby špenátik restovaný a náš gurmanský šialenec. Takže môžeme začať. Mám tu nasekanú šalotku, najemno speníme na masle. Šalotku speníme zľahka na masle. Medzi tým si môžeme začať obalovať naše vajíčka. Máme tu vajíčka z domáceho chovu. Máme tu naše prepeličie vajíčka nakladané od firmy Fava, čiže regionálny dodávateľ. Radi podporujeme takýchto dodávateľov a výrobcov na Slovensku, že jednoducho vajíčka si dáme do múky. Vajíčka do vajíčka. Prosím, ich obalíme, nech sa nám obalia pekne v tom vajci zrobený. Medzi tým si môžeme dať z toho špenát čerstvý, svieži. Necháme ho jemne spariť. Medzi tým si obalíme vajíčka. Ako doma. Ja rád používam panko strúhanku, lebo je chrumkavá. Aj po vypražení. Vajíčka jednoducho pridáme do rozpáleného oleja. A vyfritujeme do zlatista. Medzi tým sa nám špenátik pekne sparil. Tento recept je naozaj veľmi rýchly, jednoduchý. Tentokrát nepoužívame smotanu, ale kvalitný biely jogurt. Takisto od regionálneho dodávateľa. Pridáme za 3 lyžičky bieleho jogurtu. Tento špenát už nebudeme prevárať. Špenát už neprevárame s jogurtom. Zľahka osolíme. Okoreníme. Šialence sa nám medzi tým upiekli, vajíčka sa nám ešte pražia. Môžeme si zatiaľ naservírovať šialenec. Šialenec máme upečený, krásne do zlatista. Takže vajíčka sa nám takto krásne do zlatista vypražili. Vyberáme si ich takto na servítku, nech nám prebytočný olej stečie. Môžeme servírovať. Servírovanie je opäť na vás. Ja som zvolil tento druh servírovania. Špenát na vrch. Šialenec. Vajíčka.
keďže máme jar, žerucha je na jar v kurze. Príjemne voňavá. Návrh len takto zdekorujeme žeruchou. Je to veľmi jednoduchý recept. Takto vyzerá náš šialenec. S vypražanými prepričnými vajíčkami a baby špenátom s bielinou. Liptovské droby, dedičstvo našich predkov. Gurmán. Tradícia rodiny Tkáčovcov od roku 1965.